Viete, o ktorom športe sa hovorí, že je rýchlejší ako futbal a tvrdší ako hokej? Je to lacrosse, ktorý sa snaží presadiť aj na Slovensku. Naša reprezentácia sa v auguste premiérovo zúčastní majstrovstiev Európy vo Fínsku. Lacrosse je tímová hra, ktorej cieľom je dopraviť loptičku pomocou špeciálnej lacrossovej palice do bránky súpera. Trávnatá forma lacrossu sa volá field lacrosse a lacrosse, ktorý sa hrá v nejakých tých hokejových alebo hokejbalových ihriskách, ktoré sú box lacrosse, tam hrá iba 5 hráčov, jeden brankár. Väčšina akcií sa odohráva v šprinte a nechýbajú ani tvrdé osobné súboje. V lacrosse je povolený svojím spôsobom aj crosscheck, hlavne ten box lacrosse, teda to je určite tvrdší šport ako hokej. Pôvod lacrossu siaha k americkým indiánskym kmeňom, najpopulárnejší je teda v Spojených štátoch a v Kanade, má veľa spoločných črt s hokejom, aktívne sa mu venovali aj také hviezdy ako Wayne Gretzky, Brendan Shanahan či Joe Sakic. V Amerike teraz práve lacrosse zažíva obrovský boom. Myslím si, že Slovensko, keďže máme výborných hokejistov, tak veľa hráčov môže byť aj výbornými lacrossistami. Slovenská reprezentácia sa chystá na svoje premiérové majstrovstvá Európy a nechce byť len do počtu. Ja verím tomu, že sa upichneme do tej prvej desiatky.